23 Matej Šnírc, 27 Branislav Jesenský, 29 Peter Koňušiak a s číslom 33 uzatvára súpisku domáceho tímu Šimon Lipinský. Torokol iba zvolen, kapitán vedie zvolenský tím a takto to napriamo vystrelil na bránu a dovolím si tvrdiť, že možno prekvapil Samuela Račeka pomedzi jeho nohy. Ten ešte zatiaľ do zápasov nezasiahol a dnes sa tu takisto nenachádza. Sledujeme ale ďalšiu príležitosť. Žiláková delovka, exportný kúsok vytiahol teraz Adam Žilák. Mičuda sa dostáva s loptou až na súperovú polovicu. Mičudová strela v zápätí dorážka a Zvolenčania, ale už bol ozbrojený. Filip Samson sa mu postavil do cesty a sledujeme situáciu na opačnej strane. Fantastický Račekov zákrok mimoriadne skúsenými futbalistami. Opäť Darius Rusko tam zamestnáva zadákov supera. Veľmi dobre sa tam teraz dostal až v tejto prihrávke. Ten mal priestor na opačnej strane. Výborne hľadal v predbrávkovom priestore Filipa Samsona. Samuel Raček, ktorý už dnes predviedol viacero výborných zákrokov, tentokrát sa mu to nepodarilo a Zvolenčania výborne počkal na lepšie postavenie a dokonca si natiahol superového hráča, ale prichádza ďalší klinec v podobe ešte stále lopta v hre, stále pokus o hľadanie hráča v predbránkovom priestore. Mihalik sa snaží niečo vymyslieť, Mihalíková strela, vytúžený dôležitý druhý gól v podaní